upozorňovať. Ono sa to pekne zabalilo do toho tučíku, do tej kvapočky, aby bolo jasné ľuďom, ktorí sedia doma pri obrazovkách, aby pochopili, že oni vám pichli nie tie molekuly, oni ich zabalili, aby telo si povedalo, že to je tučík, to mám v brúšku, aj Mikas to má v brúšku, to je tučík a ten tučík, keď lieta, hej, po tom tele, tak to telo nevie, že to tam núka niečo je, čo je cudzie. Potrebujem vám to vysvetliť tak, aby ste to pochopili. Aby to pochopili tí ľudia, ktorí sú zaočkovaní. Ja mám 2/3 rodiny zaočkované a záleží mi na tom, aby boli zdraví. Čiže oni to zabalili do tohto tučíku a to je v tej fľaštičke. A tento tučík malý, kde je napchané RNA aj DNA, to už rakovinové procesy a prepis do ľudskej DNA a prirovnanie ku kukurici alebo k pokusným myšiam, ako nebuďte smiešni, to už celý svet vie. To už vie. Buďte ticho. Všetci buďte ticho, ktorí chcú ísť proti tomuto. To je otázkou času. Neexistuje možnosť, aby takéto vystúpenie moje neprinieslo výsledky vo vzťahu k verejnosti, kde sa spochybňuje to očkovanie. Áno, ja chcem spochybniť kompletne celé očkovanie. A momentálne s Kennedym riešime záležitosť DTP, difteria, tetanus pertussis, trojvakcína, o ktorú som aj ja odporúčal na Slovensku. Ľudia, ktorí chceli mať aspoň splnené nejaké povinnosti. Aj to je otázne, aj tam sa našlo kopec svinstiev. Na čo je šukl? Takže tieto kvapôčky maličké, oni vám to pichnú do ramienka. Sabakovi, hej, Klempovi, pichnú do ramienka. A oni majú veľkosť, najmenšie majú veľkosť 30 nanometrov. Toto je dôkaz, ktorý, ja neviem, my sme to potrebovali urobiť, ten Kotlár na tých martinských holiach na tom mikroskope potreboval ukázať, že sú tam 30 nanometrové guľvočky. Lenže tá cieva, tá najmenšia cievička, tá kapilára má 5000 nanometrov. Čiže to sa zachytáva niekde, alebo či to voľne pláva. No a keď to pichnete do toho ramienka, sú tam látky, ktoré spôsobujú, samozrejme neaspirujeme, to je v regule od ministerstva zdravotníctva, že po pichnúť neaspirujeme. Ideálne by bolo, keby sme to pichli rovno do cievy. Asi preto sa neaspiruje tá striekačka. Čiže to tam pichneme do toho ramienka a to sa tam medzi bunkami, v tých medzibunkových priestoroch, tam sa to nabobtná, tam je látka, ktorá pomôže spôsobiť medzibunkový takú infiltráciu alebo mestnanie a potom sú tam rúrky, ktoré sú otvorené naslepo. Rúra, normálne, hej, to je lymfatický systém, to nie je uzavretý systém ako cievny. Čiže rúrka. A keď sa to nabobtná okolo tých buniek, hej, dojde tam k takému zápalu, za ktoré je zodpovedná látka, ktorá tam nemá čo robiť, tak keď sa to nabobtná, tak potom to behne do tej trubice lymfatického systému a ide to do najbližšej lymfatickej uzly. 30 nanometrové častice, ktoré nesú RNA a DNA. Čo si myslíte, že tá lymfatická uzlina urobí? Však toto preletí a letí to do krvného prúdu. Do 1 hodiny, možno do 30 minút od podania vakcíny je to v celom krvnom prúde. Prečo vás furt iba klamú a zavadzajú? Ľudia, tí, ktorých sa chcete dať očkovať, vypočujte si toto. Dobre, ide to do krvného prúdu. A v krvnom prúde čo? Potom to ide do srdiečka a potom to ide do ciev. A tie cievy, aby bolo jasné, to nie je kontinuálna rúra, z ktorej to nevybieha, aby to bolo dobre naplánované, v krvi to nikto nepozná, že to je cudzie, že je to opálené v tučiku. A aby to bolo dobre naplánované, tak existujú rôzne typy tých kapilár. Hej? A najlepšie sú tie, ktoré majú tie fenestrácie alebo otvory. A tie sú v endokrinnom systéme. No a cez takúto dieru vy si myslíte, že čo urobí ten tuková kvapočka? Ona pekne pláva do hodiny v krvnom prúde a potom, keď si nájde fenestrácie, tak šup do buniek, ja neviem, pankreasu, všade. A ona je taká maličká, tých 30 nanometrov, že bez problémov, a sú aj iné cesty, ale toto je veľmi jednoduchá, bez problémov prejde do plodu. Transplacentárna bariéra. Hej, 30 nanometrová vec, to tam vhupne, to ani sa nestará, že či to tam je. Hematoencefalická bariéra, do mozgu. Toto je posledný, to je taká posledná štúdia, veľmi čerstvá, neviem, či má týždeň alebo koľko.
Len aby ste boli v obraze, hej, keď hovoríme evidence-based medicine, klempa, sabaka, fakt mi je zle z týchto vedcov, ako sa furt bránia. Je to prúser za prúser. Ja som vyčkával, že nech sú radšej ticho, lebo sa objavujú nové a nové štúdie. Už ich je stovky. To je totálny výsmech vedy a medicíny. Ja verím, že títo ľudia v živote nebudú pracovať na svojich pozíciách. Tuto máme napríklad takýto príklad, hej. Cieľom tejto štúdie bolo preskúmať dlhodobú prítomnosť spike proteínu v mozgových tkanivách s pacientom s hemoragickými mŕtvicami. Zistenia poukazujú na obavy týkajúce sa biodistribúcie vakcíny mRNA a dlhodobej bezpečnosti. A teraz je dôležité to, že spike proteín pretrváva z vakcíny. Hej, už vieme, že v ramienku nezostáva hrozné klamstvo na ľuďoch, permanentné klamstvo v médiách, to je vaša zodpovednosť, to mňa nezaujíma. Hneď ide do krvného prúdu, z krvného prúdu ide všade tam, kde potrebuje, endokrinný systém, tam autoimunitné ochorenia, prepis do DNA, tumorózne procesy, rakoviny, ktoré sa nikdy neobjavili, napríklad rakoviny hrubého čreva u detí, rakoviny pankreasu, všade, kde sú fenestrácie, áno. A spike proteín v mozgu, toto je vedecká štúdia, ktorá je dokázaná, pretrváva v mozgových tepnách až 17 mesiacov po očkovaní. Viete, aká to je doba? Ak sa niekto očkoval pred 17 mesiacmi, dneska môže mať hemoragickú príhodu. Môže mať krvácanie. Áno? Do mozgu. Celý svet toto vie. Slováci boli prví, ktorí na to upozornili. My sme totálni hochštapleri a amatéri. Koalícia, opozícia, spolu celá krajina. A to len preto, že na tých istých miestach sedia tí istí, ktorí si potrebujú zachrániť riť. Varujem kompletne celé ministerstvo zdravotníctva a vyzývam ešte raz premiéra Roberta Fica, aby sme si sadli za jeden stôl aj s prezidentom, aby sme zastavili toto šialenstvo. Všetko sa dá dokázať a všetko je overené. Máme veľkosť molekúl, máme teda veľkosť nanolipidových častíc, to je prúser ako Brno, to klempa sabaka by okamžite dneska mali odstúpiť zo svojich pozícií, aj všetci tí hochštapleri. Čiže špičkový proteín bol exprimovaný v intime, to je vrstva, mozgových artérií. Táto štúdia preukázala predĺženú prítomnosť vrcholového proteínu SARS-CoV-2 v mozgových tepnách po očkovaní mRNA. A s tým následky, ktoré sú ďalej spojené, proste to tam je v mozgu, to tam možno máte do hodiny po očkovaní. Žiadne v ramienku. To je tak maličké, že to preletí, telo to nespozná, je to v tuku. Není to vari hanba? A na koho sa ja teraz idem obrátiť? To ja teraz si mám Martinkou Šimkovičovou sadnúť a povedať, ideme založiť nový subjekt. Ja keby som bol minister zdravotníctva, okamžite, to hovorím verejne, okamžite vystupujem z VHO. To, čo sa vo VHO teraz robí, Bill Gates, čo teraz robí s von der Leyenovou, ako pripravujú očkovanie kompletne všetkých detí v Európskej únii, čo sa tam deje, ako nás sú oklamať s pandemickou zmluvou. Neexistuje, kým tu budem, že sa pandemická zmluva podpíše. Ešte šťastie, že ten predseda vlády je natoľko inteligentný, že pri tých všetkých prúseroch, ktoré tam sú, tak si so mnou sadol a nehal si to vysvetliť. Toto je nová analýza, ktorú sme zistili. Ja som si povedal, že najzávažnejšia je prítomnosť DNA, zmena ľudskej DNA a ohrozenie slovenského genofondu. My máme toľko informácií, že by ste, iba by som vám dal náudičku, návnadu, aby ste mohli robiť sprostosti v tých svojich médiách. V ľudskej populácii je napichaný brutálny sajrajt, totálne nebezpečný, ktorý spôsobuje s odstupom podľa mňa nie 17 mesiacov, ale až 2, 3, 4 rokov. mRNA technológia, ktorá je skrytá kvôli imunitnej tichosti do tukového obalu, za ktoré je zodpovedný Bill Gates a doktor Lang. Oni na tom pracovali niekoľko rokov. A toto sa pekne distribuje do tiel a pekne sa to exprimuje a ukazuje sa to na bunkách zdravých bunkách normálne tkanív človeka a označí túto bunku za patogén. Ten je napadnutý a v prípade horšej varianty môže dochádzať k autoimunitným procesom. Všetko máte dokázané.
Do hodiny to máte v krvnom prúde, rakovinové procesy, autoimunitné procesy, zápalové procesy na srdci. Patológovia presne vedia, čo by mohli urobiť. Nikto z nich to nerobí. Rozčulujú sa, tvária sa, že tomu rozumejú. Rozumejú všetkému. Ja rozumiem 1%, ale to 1% je momentálne v tejto dobe extrémne potrebné. Podstatné. Ešte raz, záver mojej tlačovej správy. Nebudem odpovedať na otázky, to nemá zmysel. To nemá zmysel. Vyzývam koalíciu a predsedu vlády ukončiť očkovanie mRNA vakcínami na princípe distribúcie pomocou nanotechnológie. Som zvedavý, ako Šukl zodpovie otázky, ktoré mu dám. Urobili ste nejaké skúšky, kontrolu, máte na to aparáty, máte na to vybavenie. Čo je toto? Čo sú tie pláty? Čo je toto? Chcete vedieť, čo to je? Ja to viem. Chcete to vedieť? Nie. Šukl nech vám to povie. Nech vám povie Šukl, čo sú tie trubičky. Ale vy máte tlačovú konferenciu. Nech vám Šukl povie, čo sú tie trubičky. Nech vám Šukl povie, aká je veľkosť častíc a nech vám odpovie Šukl a Sav a všetci títo hochštaplery, že či je teda možné po vpichu, že to hneď prejde do krvného prúdu. Uvedomte si jednu vec. Ak vám klamali na úvode celého imunitného procesu a imunizácie, že to pichnem do ramienka a tam to zostane, tak vám klamú vo všetkých ostatných veciach. Ak vám klamú, na čo je Šukl, na čo je veda? Na čo je veda? Buďte radi, že práve s touto povahou môže človek niekto vystúpiť. A ja sa fakt nebojím a pôjdem ďalej. Včera som mal rokovanie s predstaviteľmi z Indie a mne je jedno, za kým pôjdem. Mne je jedno, či to Slovensko dokončí. Mojou úlohou nie je urobiť viac, ako dať dôkazy. Evidence-based medicine. Tento obrázok je náš obrázok slovenský, tak mi vysvetlite, čo to je. Lebo ja to viem. Som zvedavý, či vie Šukl, čo to je. A či prizná, že to, čo tam je práve to. Som zvedavý. Veľmi sa na to teším. A prosím aj prezidenta Slovenskej republiky, aby k tomuto prispel. Aby sme mohli riešiť ďalšie témy, ale aby sme okamžite zastavili očkovanie mRNA vakcínami a aby sme otvorili tému, kľudne aj v tichom režime, áno, v dôverné, tak ako to teraz zabezpečila VHO, pretože mnohé z tých rokovaní sa dejú v utajenom režime na schvál, aby sa presadilo očkovanie celej populácie v prípade ďalšej pandémie. Som zvedavý, že kam sa dopracujeme. Máme prislúbené aj z iných štátov, že v prípade dokázania istých záležitostí sa vytvorí aliancia štátov, ktorá si bude vzájomne pomáhať pri vzniku novej pandémie. Ale nie hochštaplery, nie kriminálnici, ako je Bill Gates. To je absolútna hanba, že my dôverujeme človeku, ako je Bill Gates a jeho podpora z Bill a Melinda Foundation. To je absolútna hanba. Som hrdý na to, že ľudia ma zvolili. Keby Pán Boh dal, a bol by som dnes ministrom zdravotníctva, okamžite toto zastavím. Okamžite vymením ľudí na Savke, na Šukli a v úrade pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou, pretože oni účelovo klamú, lebo sa trasú a boja sa zodpovednosti. Toto sa raz prevalí. Možno, že na Slovensku zlikvidujú mňa, upracujú ma niekam, ale ja budem ďalej robiť s Rusmi, s Američanmi, s Indiou, s Argentínou, so všetkými, ktorí chcú. A vedzte, že kopec týchto dôkazov už je vo svete dávno von, ale my sme totálne slepí a furt to picháme do tých nevinných detí. Furt. To je moja úloha. Zastaviť očkovanie kvôli našim deťom. Kvôli deťom tých, ktorí veria v to očkovanie. Spochybňujem kompletne všetko očkovanie, lebo si myslím, že Šukl nekontroluje vôbec nič, prestalo plniť svoju úlohu. Som za zdravé Slovensko. Ďakujem pekne. Len jedni sme sa ešte pár vecí chceli dopýtať.